Krát zmenili miesto na sex či použili kopec sexuálnych pomôcok. A stále nič. To slastné vyvrcholenie neprichádza. Je to veľký problém tak pre ženy, ako aj pre mužov. Ale pozor, už aj na Slovensku máme prístroj, ktorý vám môže pomôcť. Ženy, ktoré neprežijú orgazmus, prichádzajú veľmi veľa. Prichádzajú o rozkoš, o pôžitok zo života, tak ako rodina, ako zdravie, ako práca, kvalitný intimný život je považovaný za jednu z 5 najpodstatnejších životných hodnôt. K sexu patrí samozrejme aj orgazmus. Orgazmus. Slovo, pri ktorom nám behajú zimomriavky po chrbáte. Všetci ho milujeme a tešíme sa naň. Teda bohužiaľ nie všetci. 15 až 18% žien trpí anorgazmiou a približne 10% žien v živote nezažilo orgazmus. To číslo je veľmi alarmujúce. Povedzme si však na rovinu, kým my ženy sme herečky a orgazmus vieme zahrať, muži majú v tomto smolu. Anejakulácia znamená to, že nevidí ejakulát žiaden z oblasti semenných mechúrikov, z oblasti semenníkov, z oblasti prostaty. No a to sa skutočne ťažko partnerke vysvetľuje. Prečo nemáme orgazmus napriek kvalitnej predohre a stimulácii? Dôvodov je viac, napríklad operácie. Kvôli rakovine, či už krčka maternice, kvôli rakovine maternice, kvôli rakovine hrubého čreva alebo rakovine prostaty u mužov, sú častokrát sprevádzané práve poškodením týchto nervových štruktúr, ktoré sú zodpovedné za prežitie orgazmu a za ejakuláciu. Samozrejme, anorgazmiu môžu spôsobiť aj choroby, napríklad cukrovka, ťažký pôrod, drogy, alkoholizmus či niektoré lieky. Niekedy sa môžeme paradoxne dostať do situácie, že muža, ktorého liečíme na predčasnú ejakuláciu, mu pri predávkovaní alebo nesprávnom dávkovaní môžeme spôsobiť anorgazmus. Ak ste si povedali, že stačilo a opäť chcete slastne prežívať sexuálne vrcholy, je to možné týmto prístrojom. Pohodlne ležíte, na intímne miesta vám nalepia takéto elektródy a sondu zavediete do pošvy. A meriame potenciály elektrické, ktoré stimulujú tento bulbokavernozný reflex. My pomocou toho dokážeme zistiť, na akej úrovni je približne porucha a následne dokážeme liečiť. Takže tento zázrak nielenže identifikuje, kde je problém, ale ho aj postupne odstráni. Tu vám ponúkam úplne jednoduché vysvetlenie. Je legálny, oficiálny Robertko, ktorým si on ale dokáže stimulovať intenzitu veľmi výrazne a krásne identifikovať naozaj ten bulbokavernozný reflux. To nádherne zaberie. A potom to príde, v prípade niektorých žien aj poprvýkrát. Niektoré ženy zažijú počas tohto vyšetrenia aj orgazmus, dokonca aj prvýkrát v živote. To isté samozrejme môžu zažiť aj muži. Iba s tým rozdielom, že muž si zavádza sondu do konečníka, samozrejme opäť jednorázovú. Napriek tomu, že týmto prístrojom je možné vyliečiť napríklad aj únik moču alebo chronické ochorenie prostaty, zdravotné poisťovne zákrok nepreplácajú. Pacient